Ja, že som bol dezinformátor. Čo to je? V živote som taký výraz nepočul. Ešte antivaxer. Slovo dezinformátor, neviem, čo to je. A po druhé, ma to uráža. Povieme si presne, čo sa niekedy v budúcnosti dialo. A budem sa ťa pýtať priamo niektoré odpovede. Takže priatelia, som síce zmrt, ale môžete hádať, kto som. Lepšie by ma to nenapadlo ani mňa. A to ešte budú ďalšie perličky. Zaspomínal som si na staré časy v Pezinku. Myslím si, že Gebel by mal z teba radosť. Ak nevieš, kto je to Gebel, bol to vojenský lekár počas druhej svetovej vojny. Máte na svedomí smrť generála Milana Lukašenka. Jedného dňa, keď sa Spojené štáty dozvedia, čo sa deje v Spojených štátoch, obsadia Spojené štáty a zaútočia na Spojené štáty a vyhodia Spojené štáty. Je to trošku nelogické, ale keď sa nad tým zamyslíte, dáva to logiku. Dobre, neodrezali sme hlave hydru, ale nalomili sme ju. Aj to je úspech. Kto útočí vlastne? Rusi? Alebo Američania prezlečení za Rusov? To je otázka, ktorú v týchto chvíľach nevieme, ale áno, začala nejaká vojna na Ukrajine, ktorá veľmi rýchlo skončí. Keď nič neviete, nemôžete nič vedieť. A to není sci-fi.